Ešte stále vás bolí chrbát z každoročného preorávania vašej záhrady alebo pola. Možno míňate stovky eur za palivo do traktora alebo rotavátora, len aby ste na jar pripravili holú zem. Zastavte sa a predstavte si úplne iný scenár. Čo ak by ste túto ťažkú prácu urobili len jeden jediný raz vo vašom živote a príroda by vás za to odmenila tak, že by sa vám peniaze a úroda hrnuli ďalších neuveriteľných 15 rokov. Znie to ako rozprávka, ale je to overená realita, o ktorej veľa ľudí nevie. V dnešnom videu vám odhalím tajomstvo trvalkového pestovania, ktoré vám ušetrí čas, peniaze a hlavne zdravie. Ukážeme si, prečo je každoročná orba obrovskou chybou a aké konkrétne plodiny vám prinesú obrovský zisk bez námahy. Schválne napíšte mi hneď teraz do komentárov. Ste zvyknutí pôdu každý rok rilovať alebo už experimentujete s metódami bez prekopávania? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Aby sme pochopili, prečo dnes toľko drieme na poliach, musíme sa na chvíľu vrátiť do minulosti. Naši predkovia a neskôr masové poľnohospodárstvo nás naučili jednému pevnému pravidlu. Pôda musí byť pred novou sezónou úplne čistá, hnedá a prevrátená na ruby. Zvykli sme si. Takže pestovanie znamená každoročný cyklus. Na jar všetko zasiať, v lete bojovať s burinou, na jeseň všetko vytrhať a pred zimou pole znova hlboko zorať. Tento systém bol navrhnutý pre jednoročné plodiny ako pšenica, kukurica alebo bežná zelenina. Ale príroda, keďže takto v skutočnosti nefunguje. V lese alebo na divokej lúke predsa nikto každý rok nepôjde neorie a napriek tomu tam rastliny bujnejú a prinášajú plody. Koncept trvalkového poľnohospodárstva a plodín, ktoré žijú desiatky rokov, sa teraz vracia ako obrovský hit. Moderní farmári aj chytrí záhradkári totiž zistili, že bojovať proti prírode je drahé a vyčerpávajúce. Namiesto toho začínajú využívať rastliny, ktoré stačí zasadiť raz a oni sami rok čo rok prinášajú zisk. Rozoberme si hneď na začiatku ten najväčší mýtus, ktorému väčšina z nás slepo verí. Je to predstava, že bez tvrdej driny a prevracania pôdy nič poriadne nevyrastie. Ľudia si myslia, že ak nezoberú do ruky rýl alebo nenaštartujú traktor, ich pole zarastie a nezarobia ani cent. Ale pravda je taká, že každým jedným otočením pôdy vlastne ničíte jej prirodzenú štruktúru. Predstavte si, že by vám niekto každý rok na jar zrovnal dom so zemou a vy by ste ho museli stavať úplne odznova. Presne toto robíte pôdnym mikroorganizmom a štruktúre živín, keď oriete. Namiesto toho, aby sa pôda stávala bohatšou, vyčerpávate ju a musíte kupovať drahé umelé hnojivá. Chytrý prístup je presný opak. Necháte pôdu na pokoji a zasadíte rastliny, ktoré si vytvoria hlboké, trvalé korene. Tieto korene preniknú do vrstiev zeme, kam sa bežná zelenina nikdy nedostane a začnú odtiaľ ťahať vodu a živiny úplne zadarmo. Váš čas a peniaze tak zostanú vo vašom vrecku, zatiaľ čo príroda robí ťažkú prácu za vás. Teraz si predstavte konkrétny príklad, ktorý vám doslova zmení pohľad na pestovanie. Hviezdou tohto systému je kráľovná zeleniny a tou je špargla. Ak hľadáme plodinu, ktorú zasadíte raz a ona vám prináša peniaze 15 a viac rokov, toto je ten najlepší ukážkový prípad. Ale keď sa rozhodnete pre šparglu, prvotná práca je naozaj dôležitá. Musíte pripraviť miesto, zasadiť koreňové sadenice do správnej hĺbky a pridať kompost. Ale to je v podstate všetko. Potom sa už len pozeráte, ako rastlina silnie.
Keď sa jej koreňový systém usadí, stane sa z nej doslova stroj na peniaze a úrodu. Každú jar, hneď ako sa oteplí, začnú zo zeme vyrážať hrubé, šťavnaté výhonky. Nepotrebujete nič sadiť, nepotrebujete pripravovať pôdu. Len prídete s košíkom a zberáte. Predstavte si tú obrovskú výhodu oproti paradajkám alebo paprikám, s ktorými sa musíte babrať od semienka v kelímku na parapete až po neskorú jeseň. Špargla rastie sama a s pribúdajúcimi rokmi je jej úroda čoraz väčšia a stabilnejšia. Ale poďme k tomu, čo vás asi zaujíma najviac. Ako z tohto systému môžu reálne tiec peniaze? Ekonomika trvalkových plodín je fascinujúca. Ak pestujete bežnú zeleninu, vaše náklady sa každý rok opakujú. Kupujete semená, hnojivá, platíte za vodu, investujete stovky hodín práce. Pri plodinách, ktoré rodia 15 rokov, je vaša investícia jednorazová. Špargla je na trhu považovaná za luxusnú zeleninu. V reštauráciách aj na tržniciach sú ľudia ochotní zaplatiť vysoké sumy za čerstvé, lokálne vypestované výhonky. Keďže po 3. roku od výsadby sú vaše náklady na údržbu takmer nulové, všetko, čo predáte, je čistý zisk. Peniaze sa vám vracajú s obrovskou maržou. A čo je najlepšie, dopyt po kvalitnej čerstvej zelenine tohto typu neustále rastie. Nemusíte mať obrovské hektárové lány. Aj z menšej plochy, o ktorú sa takmer nestaráte, dokážete vygenerovať stabilný jarný príjem, ktorý vás veľmi príjemne prekvapí. Je to ako mať sporiaci účet, ktorý vám namiesto malých úrokov vypláca hotovosť v podobe cennej úrody. Možno si teraz hovoríte, že špargla nie je nič pre vás a radšej by ste pestovali niečo sladké. Výbornou alternatívou na ukážku sú trvalkové ovocné kríky, napríklad zemoles, kamčatský, známy aj ako kamčatská čučorietka. Tento nenápadný krík je ďalším majstrovským dielom pre pasívny príjem zo záhrady. Zasadíte ho jedenkrát a on bez problémov rodí desiatky rokov. Nepotrebuje špeciálnu kyslú pôdu ako bežné čučoriedky. Nezamrzne ani v najtuchších mrazoch a je mimoriadne odolný voči škodcom. A to najlepšie, plody dozrievajú úplne prvé zo všetkého ovocia, často už koncom jary. Na trhu je po takomto skorom a extrémne zdravom ovoci obrovský hlad. Môžete ho predávať čerstvé alebo z neho robiť exkluzívne džemy. Opäť tu platí rovnaké pravidlo. Žiadne oranie, žiadne každoročné sadenie. Iba na jar ostriháte suché vetvičky a potom už len zbierate plody. Kombináciou takýchto plodín si dokážete vytvoriť portfólio, ktoré vám bude prinášať radosť a peniaze po celú sezónu. Zatiaľ čo vaši susedia budú ešte len potiť krv pri riľovaní. Poďme sa teraz pozrieť pod povrch, priamo do zeme, pretože tam sa odohráva tá najväčšia mágia. Keď prestanete pôdu neustále prevracať a ničiť, stane sa niečo úžasné. Príroda začne pracovať pre vás. V neporušenej pôde sa začnú množiť dažďovky a vytvárajú sa obrovské siete prospešných húb, takzvaná mykoríza. Tieto hubové vlákna sa napoja na korene vašich dlhovekých rastlín a fungujú ako predĺžené ruky. Prinášajú rastlinám vodu a vzácne minerály z obrovskej diaľky, kam by samotné korene nikdy nedosiahli. Výmenou za to im rastlina dáva trochu cukrov zo slnka. Je to dokonalý výmenný obchod. Ak by ste pôdu každý rok zorali, tieto citlivé hubové siete by ste okamžite roztrhali a zničili. Ale keď necháte pôdu na pokoji a pestujete plodiny, ktoré žijú 15 rokov,
tento podzemný internet rastie a silnie. Vaše rastliny sú vďaka tomu oveľa zdravšie. Nepotrebujú takmer žiadne umelé zalievanie a sú prirodzene odolné voči chorobám. Zadarmo ste si najali armádu podzemných robotníkov, ktorí makajú na vašom zisku dňom i nocou. Musíme však vyvrátiť ďalší veľmi častý mýtus, ktorý ľudí odrádza od tohto štýlu pestovania. Mnohí si myslia, že trvalky rastú strašne pomaly a neoplatí sa na ne čakať. Povedia si, prečo by som čakal na šparglu, keď reďkovku mám za pár týždňov? Áno, je pravda, že pri dlhovekých plodinách musíte byť prvý a druhý rok trpezliví. Rastlina buduje svoj mohutný koreňový systém, aby tu mohla žiť ďalšie 10 ročia. Ale zamyslite sa nad tým z dlhodobého hľadiska. Koľkokrát vám už jednoročné plodiny zničilo počasie? Príde jedna silná búrka alebo pleseň a celá vaša letná práca s paradajkami je úplne zničená. Na ďalší rok musíte začať s prázdnymi rukami úplne od piky. Pri trvalkách investujete čas na začiatku, ale táto investícia sa vám vráti s obrovskými úrokmi. Keď raz zosilnejú, sú prakticky nezničiteľné. Prežijú sucho, prežijú mráz a vy máte istotu, že každý jeden rok dostanete svoju odmenu bez ohľadu na to, aké šialené je práve počasie. Čo sa stane s vaším voľným časom, keď prejdete na tento systém? Toto je možno ten najdôležitejší bod pre každého, kto už má plné zuby driny na slnku. Spočítať si ušetrené hodiny je úplne jednoduché. Pri bežnom poli musíte urobiť jarnú orbu, rozbiť hrudy, pripraviť riadky. Potom prichádza siatie alebo sadenie priesad. Následne trávite celé týždne úmorným pletím buriny, prekopávaním a neustálým zalievaním, pretože odhalená pôda rýchlo vysychá. Pri systéme trvalých plodín tento cyklus úplne odpadá. Vašou jedinou úlohou je na jar pridať vrstvu mulču, napríklad slamu alebo kompost, ktorá zadrží vodu a udusí burinu. Zvyšok času sa len prechádzate po svojej záhrade alebo poli a zbierate úrodu. Hodiny a dni ťažkej fyzickej práce sa premenia na príjemný relax. Čas, ktorý ušetríte, môžete venovať svojej rodine, svojim koníčkom alebo jednoducho len sedieť na terase a s kávou v ruke sledovať, ako vaše rastliny pracujú na vašom zárobku miesto vás. Ako teda začať, ak ste sa práve teraz rozhodli, že už nechcete nikdy vziať do ruky rýl alebo naštartovať rotávator? Prvý krok je ten najdôležitejší, pretože ho robíte na dlhé roky dopredu. Vyberte si na svojom pozemku miesto, kde je dostatok slnka. Pôdu naposledy naozaj dôkladne zbavte vytrvalej buriny a obohaťte ju o kvalitný, vyzretý kompost. Kúpte si silné, certifikované sadenice od overených pestovateľov. Nešetrite na nich. Pamätajte, že si kupujete spoločníkov na ďalších 15 rokov. Zasaďte ich s láskou, dobre ich polejte a povrch pôdy zakryte hrubou vrstvou organického materiálu. Od tohto momentu už príroda preberá velenie. Vy ste urobili tú najťažšiu prácu a teraz už len meníte svoj prístup z darviča pôdy na pozorovateľa a zberateľa. Začnite pokojne v malom, napríklad s jedným záhonom špargle alebo pár kríkmi zemolezu. Sami uvidíte, aké oslobodzujúce je sledovať, ako sa príroda o seba dokáže postarať sama a ešte vás za to kráľovsky odmení. Tak a sme na konci našej cesty. Zistili sme, že tajomstvo bohatej úrody a peňazí bez námahy nespočíva v tom, koľko potu necháte na poli, ale v tom, ako chytro využijete silu prírody. Zasadiť plodinu iba jedenkrát a nechať ju prosperovať ďalších 15 rokov nie je len spôsob, ako získať
kvalitné potraviny, ale je to doslova kupovanie si vlastného voľného času. Znamená to koniec bolavého chrbta, koniec nezmyselných výdavkov za naftu a hnojivá a začiatok stabilného, udržateľného systému, ktorý pracuje pre vás. Zmena myslenia je vždy ten najťažší krok. Ale verím, že po dnešku sa na prázdne zorané pole budete pozerať úplne inak. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak vám tieto informácie dávali zmysel, nezabudnite stlačiť tlačidlo odoberať. Dajte nám palec hore a podporte nás. A predtým, než odídete, odpovedzte mi na otázku v komentároch. Ktorú trvalku by ste si najradšej zasadili na svojom pozemku vy? Budem sa tešiť na vaše odpovede a vidíme sa pri ďalšom videu.